Dámy a páni, mám pre vás fantastickú správu. Dnes sa nám v Nitrianskom samosprávnom kraji podarilo to, čo ešte žiadnej inej župe na Slovensku nie. Financovanie prestavby zariadení sociálnych služieb cez štátny fond rozvoja bývania dostalo na dnešnom mimoriadnom zastupiteľstve zelenú. Za 23 rokov existencie tohto kraja sa nevybudovalo ani jedno zariadenie sociálnych služieb, čo je žalostné. Máme tu budovy, ktoré sú vo vlastníctve župy, sú nevyužívané, chátrajú a finančné náklady na ich údržbu sú vysoké. Na strane druhej sú tu nedostatočné kapacity v zariadeniach sociálnych služieb a narastajúce počty žiadateľov v poradovníkoch. To sa teraz mení. Existujúce nevyužívané budovy v Zlatých Moravciach a vo Dvoroch nad Žitavou prestaviame na zariadenie sociálnych služieb, ku ktorým pribudne aj budova v Horných Lefantovciach. V prvej etape vznikne až 120 voľných miest pre nových klientov. V ďalšom kroku budú v budovách zriadené štartovacie nájomné byty pre mladé rodiny, stredný zdravotnícky personál, lekárov či učiteľov. Dámy a páni, záleží nám na tom, aby sa ľuďom, starším i tým mladším, tu v Nitrianskom kraji žilo lepšie. Verím, že týmto krokom k tomu výrazne prispejeme.